Podľa údajov štatistického úradu priemerná mesačná mzda v národnom hospodárstve dosiahla v minulom roku výšku 912 eur. Ak sa tento údaj nezhoduje s vašou výplatnou páskou, nie ste asi jediný. Na druhej strane tento údaj je dôležitý pri výpočte platov hlavných kontrolorov. Plat hlavných kontrolorov vyplýva zo zákona a vypočítava sa podľa vzorca. Priemerná mesačná mzda na Slovensku za predchádzajúci rok vynásobená koeficientom podľa počtu obyvateľov v danom meste. Slováci v minulom roku zarábali priemerne 912 eur. Základný plat hlavnému kontrolorovi Galanty tak vychádza na 1788 eur. Mestské zastupiteľstvo pre hlavného kontrolora môže schváliť aj mesačnú odmenu, a to najviac 30% z vypočítaného platu. Finančná komisia odporúča, aby táto úprava ostala nezmenená a ostala vo výške 24,8%, tak ako tomu bol doposiaľ. Znamená to, že hlavný kontrolór Galanty si každý mesiac prilepší o 430 eur, čím sa jeho mesačná mzda od začiatku roka vyšplhala na 2161 eur. Na rozdiel od Galanty, hlavnej kontrolórke Šale mestskí poslanci na ostatnom rokovaní schválili jednorázovú odmenu vo výške 15% z minuloročného platu. Alžbeta Sedliačiková si tak prilepší o 3560 eur. Jej tohtoročná mzda predstavuje niečo cez 2000 eur.